ľudia, to budem dneska testovať rôzne bloky v Minecrafte. Nezabudnite dať like a odber a ideme na to. Takže prvý level, posteľ. Po srdiečka mi to ubralo. Ale našťastie je to v pohode. Dobre. Druhý level, počkám, čím dole. Druhý level, slime blok. Tak poď. Dobre, nič sa mi nestalo. Hop, dobre. Všetky srdiečka, takže slime blok je OK. Ty, spadol, dobre. Tak ideme na tretí level, honey blok. Pol srdiečka ubrala, ale to je ešte nič. Dobre. Štvrtý level, seno. Poď, ideme skočiť dole. Hop. Dobre, to mi nič neubralo. A posledný